Čaute, dnes sa idem akorát pozrieť do nejakých rozpadnutých laboratórií. Nemám o tom žiadne informácie, takže vôbec neviem povedať, že čo tam vlastne bude a čoho sa tie laboratória týkali. Chodníček stále pokračuje. Mali by sme sa dostať ku nejakým starým, že vraj celkom zachovalým laboratóriám. Bolo písané, že treba ísť popri rieke. Prekvapivo chodník tu je. Je taký zarastený, ale je. Ešte, že dneska nepršalo. A nepravda, že pršalo. Tráva je mokrá. To začínam cítiť aj na nohách. Ale pokúsime sa tam infiltrovať. Tak, a dostal som sa donútra cez dieru v blote. Samozrejme, nebola to len jedna. Je tu nejaká stará hala plechová. A v pozadí sú rozbité budovy. Takže predpokladám, že tieto budovy už budú asi dosť rozbité. Keďže káble v nich už budú všetky asi vytrhané. A preto tam bol celkom taký vybehaný chodníček, takže pravdepodobne sem chodia ľudia z dediny. Trošku zdialiť do tejto rozbitejšej časti. Pozrite sa, čo tam je. Je tam jeleň. Chápete? Pri opustenej budove sa pase jeleň. A riadny. Hej! Som blízko tej budovy. Všetko je porozbijané. OK, tak chádzam dovnútra. Pri vstupe sú staré hasiace prístroje. Čo to tu bolo, že vraj za laboratórium, keď to potrebovali toľko hasiacich prístrojov. Požiarne poplachové smernice, Oravské ferozliatinárske závody. Toto boli zliatinárske závody. Krásopis. Sa mi zdá, že v niektorých miestnostiach je lepšie nedýchať. Že istebné dokumentačný spravodaj. Elektrotermia, aluminotermia, WC a iné. Počuť tu nejaký pochod.
zbieral štuple. Viem, že sa niekedy zbierali aj štuple kvôli tomu, že sa za to dali vyzbierať nejaké peniaze a prispieť tým, napríklad niekomu na invalidný vozík a aj také veci. Svúka a každú chvíľu to počuť nejaký buchot. Teraz som si všimol, že čo mi visí nad hlavou. A toto trošku hompáľa. Celá budova sa evidentne rozpada. Výmenníková stanica. Tu pracovali s niečím, kde museli mať docávanie, aby im odtávalo asi nejaké nebezpečné výpary. Tam sú aj názvy FE, CRC 3, Litvar Fesi. A tu je FE, CRC 1. CRC2, tak chápem, to bolo jedno, druhé, tretie pracovisko. Aha. Takže len FE, CRC im odsávalo. Tu stojí nejaký kamión. Akurát vchádza do elektrodielne. Námočnícka dielňa. Kalendár z roku 1992. A toto je vlastne tá elektrodielňa. Toto prvé bolo zámočnícka a toto je elektrodielňa. Mal niekto hrať aj autošport? Tu je rozbor. Toto je nejaká odpočíváreň vzorkárov. Tu majú vlastne celú periodickú sústavu prvku. Pravdepodobne odpočívareň preto, lebo jak vlastne robili s nejakými výparmi, tak nemohli robiť v kuse napríklad 8 hodín, ale striedali sa podľa mňa po hodine alebo po 2 hodinách. To je nejaký starý pás. Musím zmiznúť. Ďalšie laboratórium. V tomto skladovali chemikálie. Diery. Ochranné oblečenie. Dúfam, že mi nič neklofrinalo. Idem na
poschodie. Zacítil som pleseň. Nachádza niečo takéto. Vyzerá to ako nejaký ohrievač alebo nejaký žiarič. Toto boli vlastne horné poschodie, bolo vlastne komplet všetko ošatné. Plus sprchy, záchody a podobne. Takto to vyzerá, keď sa rozpadá strop. Úplne komplet dopadal. Nemôžem ani nejako hlasno rozprávať, lebo fakt sú tu desi ľudia. Asi by ma bolo počuť. Aj keď vonku fúka. Pri tej hale som bol hneď na začiatku. Teď ale vlastne je moja cesta z tohto areálu. Ja odchádzam. Takže laboratórie sa mi podarilo preskúmať. A chcel som pokračovať ešte ďalej. A boli tam ešte ďalšie budovy. Ale zrazu sa tam objavilo nejaké auto. Pravdepodobne ma aj zbadali, lebo som stál v podstate oproti ním. Sice dosť diaľke, ale oproti ním, tak som len zašiel za roh. A urychlene som opustil objekt. Aj celý pozemok. Až v podstate kráčam po vysutom moste. Pohľad rieku Oravu. Takže podľa tohto vlastne asi aj zistíte, že kde sa to nachádza. A je to tam celkom zaujímavé. Takže tí odvážnejší sa tam môžu ísť pozrieť, takže vstup je tam trošku taký komplikovaný. Treba trošku hľadať.